Režim v 50. rokoch minulého storočia kňazov doslova odtrhol od veriacich aj ich rodín. Skončili vo väzení v pracovných táboroch. Otec Mirona Nemčíka bol vo väzení 18 mesiacov. Potom ho režim vysťahoval na Severnú Moravu. Mamička z toho bola celá nešťastná. Boli sme 4 deti. Mama prakticky tých 17 mesiacov, čo bol zatvorený, nedostávala žiadne peniaze. Nič, že nás živili len otcové sestry, mamine. V škole nás považovali za kriminálne živly. Vždycky sme boli terčom všade. 13. jún 1968 bol dňom, kedy sa postupne začali vracať zhabané chrámy, ale aj farnosti späť grécko-katolíckej cirkvi. Za 18 rokov vlastne tá cirkev žila v ilegalite, bola tu neustála snaha o jej obnovenie, písali sa petície, či už to zo strany kňazov alebo veriacich. A výsledok bol taký, že v júni 1968 československá vláda prijala uznesenie o povolení činnosti grécko-katolíckej cirkvi. Do viac ako 200 chrámov sa tak vrátili kňazi a ich farníci. Vtedy ľudia, ozaj to bola radosť taká, že radosť cez slzy a teda oslavy a nadšenie a vízie a spomienky a tak ďalej. Takže bolo to také teda úžasné. Cirkev mohla po 18 rokoch opäť vzdelávať aj bohoslovcov, no nebola to úplná náboženská sloboda. Kňazov i veriacich naďalej sledovali tajní štátni agenti. Sloboda pre cirkev a veriacich prišla až po nežnej revolúcii. Polstoročnicu obnovenia cirkvi v Prešove ako sídle arcibiskupstva už pripomína dvojkríž. Jeho umiestnenie je symbolické. Stojí na mieste, kde bol kňazský seminár i vysoká bohoslovecká škola. Zbúrať ich dal v 70. rokoch Mestský národný výbor, pretože práve toto miesto vybral pre novú stavbu divadla. V súčasnosti je na Slovensku takmer 250 000 grécko-katolíckych veriacich. Diana Murdziková, RTVS.